Priatelia pohodiaci, prajem vám príjemné vianočné sviatky a vitajte pri Na stoličke špeciál a mojim hosťom nie je nikto iný ako môj kolega David Cvitač, televízia Pohoda. A vítaj Radko, zdravím divákov vo vianočnom špeciáli. Priatelia, preto David, pretože určite aj jeho by ste radi spoznali, podľa mňa je to veľmi talentovaný mladý muž a oplatí sa nám ho tu rozobrať. Takže ideme po poriadku, pretože ja ho už poznám, sedávam s ním v aute, keď cestujeme na reportáže, koľkokrát sme sa rozprávali tak bližšie. A ja viem, že David má vyštudovanú hotelovú akadémiu. Potom je moderátor u nás v televízii, okrem toho je to volejbalový hráč, volejbalový trenér a na konci sa dozviete ešte jeho záľubu alebo hobby, dajme tomu. Ale poďme pekne po poriadku. David, povedz mi, tieto tri veci, čo som menoval, tvoje profesie, sú tak od seba veľmi vzdialené, podľa mňa. Začnime vzdelaním. Hotelová akadémia. Niekedy si to aj robil, alebo si sa len vyučil a koniec? No, tak hotelová akadémia vznikla tak, že to bolo v podstate, ako každý mladý človek rozmýšľa na konci základnej školy, čo ďalej. A ja som zrovna nebol matematicky nadaný človek, takže ja som si úprimne poviem, že vyberal strednú školu podľa toho, kde bolo najmenej matematiky. Takže to bol jeden dôvod, ale samozrejme ma to hotelierstvo aj lákalo. Ja už som si, ako keď ma zobrali na hotelku po príjmačkách, som si ako na oslavu upiekol dvojposchodovú tortu, takže ma to z tohto hľadiska akože úplne lákalo. Takže To bol druhý dôvod, že aj ma to k tomu nejako ťahalo, aj samozrejme hotelka v Piešťanoch mala svoje nejaké meno a mal som takú ambíciu proste, že chcem sa v tom hotelierstve venovať, čo počas školy tomu aj tak bolo, že skôr som sa na to čašníctvo zameriaval, takže tak. A aj si robil normálne akože čašníka nejaké určité obdobie, alebo si potom išiel normálne robiť moderátora do televízie hneď? A robil som čašníka ako brigádne v škole. Som sa ale práve že paradoxne orientoval už trošku týmto smerom, čo sa týkalo nejakých vecí, že bolo dajme tomu imatrikulačky, moderoval ich svitač a tak ďalej, čiže tieto veci, čo bolo treba riešiť nejaké pred niekým a niečo, tak to už trošku ma to tam tak ťahalo, že nie iba čisto to hotelierstvo, ale áno, robil som tu v meste rôznych, asi možno v 5 podnikoch, takže aj to boli skúsenosti a ešte dokonca aj na hotelke som bol napríklad na kuchárskej súťaži na celoslovenskej, kde sme tiež skončili, myslím, druhý, ale a tak akože, ale venoval som sa tomu asi do možno do 20-ky tak aktívne až dokým som nezistil, že to je dosť náročné a potom to tak oprchalo nejako. Toto máme s Davidom spoločné, ja mu teda hovorím Sviťo, takže toto máme so Sviťom úplne spoločné. A teraz sa dostaneme k jeho teda ďalšej práci, tú, ktorú robíme spolu, a to je moderovanie. Ty si teda aj redaktor v televízii a moderuješ, dajme tu aj politické relácie, ktoré sú u nás v televízii. Ako si sa stotožnil s týmto povolaním? Stotožnil tak ako som spomínal, tak ja už od začiatku v podstate aj na tej strednej škole, aj k tomu volejbalu, ku ktorému sa dostávame, tak tam tiež dosť tých akcií, už keď bolo niečo treba, tak ja som bol vždycky ten taký, ktorý s tým nemal proste problém, ale nikdy som nejako nerozmýšľal nad tým, že by som týmto smerom chcel ísť. Skorej prišlo rozhodovanie potom, keď skončila stredná škola, že kam na výšku. Tam bolo zase, že marketing, ktorý ma dosť ťahal z tej hotelky, lebo tam to dosť bolo. A chcel som ísť do Banskej Bystrice, lenže matematika, sme zase pri tom, takže príjmačky som samozrejme nespravil. No a je to taká sranda, že ako som sa ja vôbec dostal na masmediálku, je tá, že som chcel ísť teda na marketing nakoniec do Trnavy, ale bolo to tak, že brali bez príjmačiek do 2,0 priemeru. Ja, šťastkár, som mal priemer 2,01,
Takže som sa tam bez príjmačiek nedostal a samozrejme príjmačky, matematika. Takže zase ani marketing v trave mi nevyšiel. Tak potom v podstate prišla ponuka, ale to tie školy posielajú, že keď majú nejaké odbory také menej obsadené a podobne, že proste na odbor masmediálnej komunikácie, aplikované mediálne štúdia, tam ma prijímajú. Tak som si povedal, že dobre, pôjdem tam a v rámci tej fakulty som si už tak hovoril, že dá sa prestúpiť proste po prvom semestri aj na ten marketing. Že tam už keď je človek na tej škole, že dá sa to už potom s tým kooperovať. Len za ten prvý semester som zistil, že mňa to celkom baví, tá masmediálna komunikácia a proste všetky tieto veci, takže v podstate takto som sa dostal k tomu, že v podstate budem nejako pracovať s týmto. Ale ešte taká pikoška možno aj z televízie, tak určite ľudia vedia, že sa tu obmenilo veľa ľudí a Marek Gerlich, ktorý to tu má nejakým spôsobom na starosti, som sa s ním stretával na volejbale a on ma už ako som bol aj na tej strednej, lámal na toto a stále som sa nechcel nejako vzdať toho, ani toho čašníctva. Takže ja som vlastne, som tu asi 3 roky, takže jemu asi 2 roky trvalo, dokým ma vôbec zlomil, že pod to vyskúšať, že som mal nejaký blok voči tomu, ale tak som tu. Náš kolega Marek, ktorého sem určite nedostanem, on by sem nešiel, ale tak ten ťa lámal a práve na tom volejbale. My sa ešte teda vrátime neskôr na to moderovanie a tak, ale príďme k tomu volejbalu teraz, aby sme to tak celkom pekne ustelili. Na volejbale, takže ty si aj hráč, aj trenér. Čo bolo prvé? A ako sa k tomu dostal? Keďže tvoje štúdium je zase úplne o niečom inom, aj vysoká škola je zase o niečom inom? Tak ja zase paradox, ako každý chalan som hrával futbal najprv. A volejbal bol taký akože, ani neviem, ja sám doteraz, ako som sa k tomu dostal, asi na škole, neviem, či sa robili nejaké také nejaké proste nábory detí a tak nejako ma to tam zaujalo. No a tak, jak ten šport to tak vyplynie proste tak samo to išlo, že zrazu som tam išiel na nejaký tréning, zrazu dobrá partia a zrazu v podstate neviem, či 12 rokov už sa pohybujem pri volejbale. Čiže najprv som bol samozrejme hráč už od mládeže, od nejakých 14-15 asi som bol ako hráč. Z toho potom, keď sa máme dostať aj k tomu trénerstvu. Tam sa dostaneme, ešte mi prezrať, prosím ťa. Z môjho laického pohľadu, neišiel si ty na ten volejbal kvôli tomu, že tam sú same baby okolo? Tak v tom veku, v tých 14, to ešte úplne tak nebolo, ale je to akože dosť samozrejme, predsa len na tom volejbale je samozrejme baby. Je to babský šport, aj keď sa to viac hovorí, samozrejme aj chlapské. Samozrejme, tie baby sa tam, samozrejme, ich tam väčšia koncentrácia, ale tak aj kvôli tomu. A tak ja som s tým tak v pohode, lebo na hotelke, už keď sme sa o tom bavili, tak tam sme boli v triede asi 4 chalani a ďalších 23 bab, takže potom volejbal. A aj kvôli tomu, ale tak ten šport je, tie baby sa dajú nájsť aj inde, tak by som to nejako povedal, ale akože aj kvôli tomu. Pri trénovaní, myslím, že si mi hovoril, že trénuješ chlapcov, áno? To si sa ako dostal k tomu trénovaniu? Bolo to počas toho, ako si hrával a chcel si nejak pozdvihnúť novomestské mužstvo? Alebo čo bolo tým cieľom toho, že budeš trénovať? Tak to, ja tým, ako som hrával, tak v prvom rade je dôležité to, že jedna vec je, že niekto ten šport hráva a ja som ten proste, ktorý je, by som povedal, že taký úplný srdciar toho, čo robí proste. A ten volejbal je pre mňa taký, že naozaj ma to baví, že s tým proste, s celým tým našim volejbalovým klubom proste od začiatku žijem. Čiže to, ale to trenérstvo vzniklo v podstate tak, že
vedia ľudia, že u nás sa rozdelili proste kluby a bolo, vytvorila sa nová u nás dievčenská zložka náš, vo volejbalovom klube a bolo treba trénerov, lebo tí dievčenskí tréneri neboli, keďže fungovali v tej zložke, ktorá sa oddelila do druhého klubu. Tak som proste, vtedy ešte možno som mal len tesne po 20-ke, dostal ponuku teda, že či nechcem robiť trénera. Tak som najprv som začínal s malými dievčatami, úplne okolo nejakých 10 až 12 rokov. A postupne ma to chytilo, spravil som si prvý kurz, teraz som si dorobil druhý kurz trénerský a už zase tiež trénujem vlastne 5 rokov, ale zase nedá sa to na silu. Proste ja som, zo mňa to išlo tak automaticky, že idem trénovať a keď mi povedali, že či nechcem, tak som povedal, že áno. A ja od Davidovi viem, že je to tichý blázon, ale to tichý blázon je kvôli tomu jeho hobby. David, čo ty robíš vo voľnom čase, aj keď ho máš určite natrieskaný tvojimi činnosťami? Čo robím? No tak voľný čas, akože pre mňa v prvom rade ten voľný čas, to je ten rozdiel, že prácu mám tu, to je moja normálna práca, aj keď to tiež robím z radosti. Ďalej mám volejbal, ktorý je tiež pre mňa hobby, ale pre mňa najväčšie hobby, akože čo je, je sadnúť si k vode na ryby. Takže to tiež možno málo kto vie a je to dosť také, akože možno aj nezvyčajné, že keď si povieme, že rybár, tak väčšinou to je, že starý pán v klobúku, ale našiel som čaro a ja som od malička chodieval na ryby. Už neviem úplne, keď som bol malý na preteky a tak. A zase to bolo to, že keď na niečo baví, tak sa tomu venujem. A tie ryby ma úplne zaujali, lebo je to taký určitý spôsob oddychu. A ja veľakrát tým, že sa pohybujem tu v robote, kde naozaj sa stretávame každý deň s množstvom ľudí, ktorí sa nevždy sú možno aj podľa nášho gusta, a že prichádzame veľakrát aj veľa informácií, musíme spracovať a tak ďalej. To isté je potom volejbal, že zase tým, že trénujem proste teraz chalanov, puberťakov, tak proste samozrejme nejaký tlak aj od nich tam ide. No a tie ryby sú práve v tom úžasné, že nevedia rozprávať. Takže to je jedna vec a ja veľakrát akože chodím aj s partiou na ryby, ale veľakrát... To som sa chcel spýtať, že či si tam sám alebo chodíš niekým. A veľakrát vyhľadávam aj to, že idem na tie ryby vyslovene sám. Zoberiem si dve svoje udice, nahodím si a veľakrát som to robil aj tak, že som si bol pozrieť miesta, že kde nikto nie je, aby som tam bol naozaj sám. A vôbec mi to nevadí, že niekto, čo tam vieš robiť 4 hodiny, proste sám sedieť, relaxovať. To je odpoveď. Tak to boli také informácie na zhrnutie toho celého, čo David robí, ale ja sa ešte popýtam na tú našu prácu. O tom sa toľko nerozprávame a ty už si tak načal, že sa denne rozprávame s veľa ľuďmi, musíme tie informácie triediť. Čo ti príde na tejto našej práci to najťažšie a naopak, nie že najľahšie, ale najpríjemnejšie? Nedá sa povedať, že by bolo niečo, že úplne že najťažšie. Akože ja mám rád v živote výzvy na to, aby som ich prekonával, ale sú také oblasti niektoré, ktorým úplne neinklinujem, čo sa týka napríklad, že vyslovene ísť do nejakej politiky a podobne. Čiže tak ako relácie napríklad na slovíčko s poslancami je pre mňa bola veľká výzva, lebo aj keď sa bavíme čisto iba tu o komunálnej politike a o tých mestských veciach, tým, že robím zastupiteľstvo, o nich viem, tak je to pre mňa vždycky, akože túto reláciu robím s veľkým rešpektom. Naopak, všetky veci, ktoré sa týkajú športu, v ktorom som viac menej doma, tak to robím s úplnou radosťou. Čiže to je také asi, že tá politika mi je tak najmenej blízka a ten šport je úplne taký, že keď viem, že idem robiť športovú reportáž, keď viem, že mám na stoličke s tými športovcami, tak na to sa úplne vyslovene, že úplne že teším a to robím s takou najväčšou radosťou. Teraz sa Davida opýtame otázky na telo, dalo by sa povedať, a ty budeš odpovedať len, čo ťa prvé napadne. Nejak to moc nerozpitvávaj, skús jednoslovne, dvojslovne, tak ako v krátkosti odpovedať, ano? Aby sme ťa spoznali aj po nejakej inej stránke. David, najobľúbenejšie jedlo? Brinzové halušky.
Aby ti to niekto uvaril, alebo ty si to uvaríš? V reštike. Teraz mi povedz najobľúbenejšie miesto v meste. Športová hala. Najobľúbenejšie miesto na Zemeguli. Švédsko, kde som bol tento rok na rybách. Máš priateľku? Nie. Kedy si ju plánuješ nájsť? Dúfam, že čoskoro. Povedz mi ešte najobľúbenejší herec. Herečka bude potom. No, tak toto Morgan Freeman. Dobre, najobľúbenejšia herečka. Jennifer Aniston. Najobľúbenejší film. Titanic. Fakt. A teraz povedz prosím ťa nejaké moto tvoje. Alebo čo je taká hlavná myšlienka tvojho života? No, žij naplno a nikdy sa nevzdávaj. David, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne, že som tu mohol byť a vyskúšať si aj toto miesto a myslím si, že to je oveľa ťažšie ako sedieť ako redaktor, ale som rád, že som vám mohol niečo o sebe povedať. Priatelia, ja teda dúfam, že ste sa trošku s nami zabavili a spoznali môjho kolegu Davida Svitača Televízia Pohoda z tej inej stránky, ako z tej, z ktorej ho poznáte, buď ako hlas v televízii, prípadne ako tvár, ktorá niečo moderuje. Ja vám veľmi pekne ďakujem, ešte raz vám prajem príjemné vianočné sviatky, aby ste mali nádherné darčeky pod stromčekom, aby ste mali krásnu atmosféru doma, no aby ste boli zdraví samozrejme. Tak sa majte pekne a dovidenia.